ahoj. Ja ťa zdravím pri ďalšom z -vlogu. Dneska máme 21. oktobra. O, ako vidíš, vykonávame sejbu pšeničky, taká neskora. Sme mohli povedať potermínová sejba, ale ešte v norme. Ešte častokrát sa stávalo, že čajam aj tu. Rústevníci po kukuriciach často ešte siali Čiže ešte dali sme o trošičku väčší výsevok a nemalo by to robiť problémy. Čiže vykonávame sejbu novým nabytkom. Preto vidíte veľký traktor v akcii. Ježe, čo nám tu klepá? Tu čapka, no to nič, tak čapka pôjde dolu. Sejeme našu vlastne odrodu, no našu známu nám odrodu, odrodu Edda, ktorá vlastne toho roku celkom sme boli spokojní s jej či už výnosom alebo aj či už výnosom alebo aj vlastne celkovo tým pestovaním moc teraz budem sekáno dosť tak rozprávať čiže buď bude strih ale uvidíte proste musí počkať chvílečku, kým sa nejakým spôsobom vytrtám pretože sejeme či už prvá vec na roh druhá vec technické robiť tretia vec o, je to pre mňa nový stroj, čiže snaž, sa dosť tak sústrediť a celkom je to pre mňa dosť tak raketová veda zatiaľ, čiže musíte mi dať trošičku trpezlivosti, kým sa ku tomu prizvy, prizvyknem, vidíte, dáme dole, nie tak, naopak, dobre, môžeme ísť, teraz ideme druhýkrát, potom pôjde one, potom pôjde hore, Čiže ako som hovoril, pšenička ETA, máme vlastné osivo, keďže pri súčasných cenách osiva, o, ktoré sa pohybuje okolo 80 eur za meter, si myslím, že je to dosť. Čiže zatiaľ takéto naše gro, plochy ide vlastným osivom, možno nie, o, niečo sme zasieli aj certifikovaným, tam bola odroda Zornica, slovenská odroda uvidíme, že ako už pomaličky začína vzchádzať, keďže ona bola siatá pred dvoma týždňami v sobotu. Teraz to budú dva týždňa v sobotu, čiže už nám začína vzchádzať, Potom vlastne môžeme vám ju aj ukázať. A bola siatá ešte starou siačkou, pretože táto siačka mala poruku. V sa asi potom vyjadrím. Zatiaľ len môžete vidieť, že ako to tu prebieha. Že vám dačo na aspoň natočím, aby ste mali aspoň zo siete, Hovorí som vlastne z vlogu asi predtým, že se, e, sejeme pod ako, čo sme pripravovali po zemiakoch. To video videjko asi predtým, ktoré vyšlo. Takže ak nie, môžete si skupnúť. Sme robili kombinátorom plus vlastne diskami, teraz do toho sejeme podmienky sú super, vidíte, že fajne nám to tak obschlo, po zemiakoch je veľmi tak kypro, teraz keď sme to prešli tým kombinátorom, alebo kultivátorom, takže zatiaľ to vypadá fajn. Vidíte, že je to pre mňa dosť taká, ako som rád raketová veda, lebo musíme vyrovnať značkár, odvihnúť sejačku, Odvihnúť. tu sa máme ešte aspoň otočiť, pretože vlastne nachádzame si na poličku na ktorom bola akurát tá daná pšenička ešte vlastne nemáme spracované strísko, lebo sme tu mali ako tábor zrobený o, na zemiaky, čiže som to tu nejakým spôsobom nepripravoval teraz tu bude orba vlastne na jeseň Hop. Hop. trošičku Môžete mi kľudne do komentárov napísať, ako sa vy tejto sejačke vysomárite. Vy. Pretože, ó, hovorím, maximálne sústredenie bolo prvé, prvé možno 3-4 značky. Takže uvidíme. Ó, druhá vec, čo ešte by sme mohli povedať je ó, ohľadom toho, že zatiaľ ó, táto sejačka by mala mať počítač, ktorý zatiaľ nemá bude potom o, nejakým spôsobom riešený. O, keďže na počítači boli aj značkáre, o, technické cestičky, tak o, zatiaľ sa vypínajú mechanicky, takže tatko proste vyťahne hadicu, nič na tom nie je také zložité. Tak o, to budeme vlastne musieť, o, tak to zatiaľ ocenov rieši. Pre, predtým som to riešil ja, čo už prišiel celkom oprús, pretože Uh, som musel vychádzať každú tretiu sejačku von, potom vlastne znova aj za, zatisnúť tie značkáre, preto teraz na navozím uh, so sebou, aby som vlastne nemusel nás vychádzať a išla robota rýchlejšie. Uh, druhá vec, ktorá sa týka tej sejačky, ale to budeme asi rozoberať vo videu so sejačkou o prerábke danej sejačky, pretože sejačka má 4 metre a ako viete, kúpil som toho roku nový postrekovač, ktorý má 15 metrov a môžete nás ako chcete, tam tie 4 metre nenájdete. Čiže teraz sejeme vlastne na technické čo 12 metrov, čiže bude sa robiť prekryv, 3 metre. Zatiaľ uvidíme, že potom po osude sejačky, pretože mám taký plán ju zrobiť vlastne na 3 metre, čož pre mňa by bolo dosť tak aj ľakšie, jednoduchšie puls. Uh, by mi to krásne sedelo do uh, do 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 do. Tak. že rýchlo, neviem hádzať pri Krásne by mi to sedelo do postrekováča. Avšak oceno je celkom proti. Ale uvidíme, že čo ako z toho vlastne vznikne, zatiaľ nejdeme robiť unáhlené závery. Teraz sme robili technickú, čiže teraz zase dva razy. Toto je 4 metre, že keď proste prejde človek 4 razy, 4x4 je 16 metrov, čiže už celkom tej plochy obúda. <coughs> tu sme na parcele, ktorá má necelé 4 hektáre. Ako hovorím, stanovisko po Ale celkom fajne to tu ubúda, len škoda, že je dosť taká krátka tá parcela, že má 220 metrov iba ako dĺžky. Čiže o, aj do široká, čiže sa to dosť tak narobíme ale tak robíme na ja, takých, nemôže byť každá parcela, čo 800 metrov, po <laughs> niektoré tie 60 arové by sa tam proste nemošli. To ešte vidíte, pekne ukázalo sa uh, to, kde bola robená cesta, kde sa vlastne Ančo chodil, zemiakmi ako sa chodilo, Vlečkov, s týmto vlastne traktorom vidíte, že tu je dojazdená do tá cesta to znamená, že, že je tu hodne takých tých hrudiek, že tu nie je taký popol ako vlastne tu, tu po bokoch. ale to nevadí do takých hrudiek sa tiež pekne zase ešte mi tu chyba vpredu nejaký značkar na traktore o, Porietujem sa len tak pajočko stredom kabiny. Či kabíny kapoty. No, táto je celkom na straty, lebo on musí sedie v čapke, v zimušnej bunde. a ja si tu v vykúrenej kabíne celkom parádne setkám. Takže... Niekto sa má proste lepšie. <laughs> tak. To je druhý. Zase hore ideme, tak bude ono. Bude ako Potom sú tu vlastne také ako stopy, ktoré tiež bola pre mňa morová rána tam ten stop zrobiť. A môžem povedať takú vtipnú príhodu, že akurát vyšiel nástup, kojľový riadok, o, alebo tá cestička. O, a snažil som sa pekne, viete, obsiať ten stĺp z jednej, z druhej strany. Či som ho neobsial aj s tým, tou technickou cestičkou, čiže som to potom ešte na druhý krát. No, takže to vypadá celkom vtipne. Uvidíme, ako to zíde. Samozrejme, ako hovorím, tiež si človek musí zvyknúť na nejaké tie o, technológie, Takže, tak nejako, tu vidíte že je také mokro, tu asi prdla drenážka alebo také niečo, lebo fakt tu býva mokro, o, aj teraz vlastne keď som to pripravoval, budem, teraz nejazdím na predku, lebo čo je to sejačka, to aj necítiš, traktor, o, ale dáme si na predok, aby sme tam nikdy nesadli. teraz vlastne máme podobnú súpravu, ak to pán Fujdiak e, pozera. Mil. Teraz keď som ešte nedávno do Žiliny, som videl, že tam ten malý casing s e, takou sejačkou, ktorou sejkou sial. E, Týmto srdečne pozdravujem, že vlastne si pánam to videjko, že to, ho bol točí, aj teraz pridával fotky. Že e, Podobnú súpravu mali len, oni majú bodkovú, Sejku, my už sme sa nám podarilo kúpiť vlastne na tých DXD diskov, či aká to, aké sú to disky. Avšak o, Avšak, o, treba trošku sa povenovať aj tej SIAčke. Poruchu sme mali vlastne takú, že o, medzi stykom toho kolena a výbevy je taká manžeta, keďže to koleno sa musí... O, nie, že musí. Dáva sa často preč z hľadiska toho, že sa robí vlastne skúška. Uh, skúška uh, vysevu. Skúška vysevu sa robí. Uh, a tam, že sa opotrebovala. Máš? Máš? Uh. A tam, že sa vlastne opotrebovala a vznikla tam veľká diera. O, snažil som sa zatiaľ zohnať tu mám, že tu dá sa zohnať, o, ale potreboval som vtedy siať, takže sme vlastne siali ešte starou siejačkou. Bolo to celkom o, náročné, takže preto som nič z toho netočil. Pár o, videí alebo vlastne fotiek som dal na Instagram, môžete kľudne sledovať Instagram AgroGalko, koho zaujíma, tam sú vlastne vždy informácie z také tej prvej ruky oplatí sa isto sledovať, si myslím. Čiže ako som hovoril, vlastne mali sme túto poruchu, teraz vlastne sme to zalepili nejakým silikónom plus páskou, s tým, že ako koleno už asi bude v kybli, lebo sme ho oblepili proste silikonom. A objednáme vlastne nové, aj to koleno, aj tú manžetu, takže tam sa není. Ale to až teraz po regenerácii nejakej zime, keď sa bude robiť. jazdíme nie rýchlo, nejakých tých 8, 8, 9, maximálne 10, keď som vlastne priťal mu. Z hľadiska toho, že zatiaľ nie som až tak žitý z toho sejačka, čiže si nechcem dovoliť viacej. Aj keď mi vlastne predchádzajúci majiteľ hovoril, že ľudia sa s neho dá nejaký 12 jazdiť. Zatiaľ hovorím, pre mňa je to dostačujúca rýchlosť, uvidíme, že potom keď už budú tie nové, lebo sú tam aj hadice dosť také, do dopraskané, čiže o, tie sa budú musieť porobiť. A potom vlastne budeme skúšať jej ako limity. S tým, že pšenica je dosť taká ťažká, čiže sa snažíme nejakým spôsobom k svetu to zasiať. No zase tu začína ten náš zázračný stĺp, teraz vlastne budeme mať dvakrát, potom bude kolejak. Pozrieme, že či nám to vyjde. Zase nám to vyjde, takže áno. Mokré. ale je to treba zase, ono to uskne po čase u nás teraz nepršalo asi 3 týždne čiže teraz sme fakt mali heptické to obdobie z hľadiska práce, lebo vlastne celý ten september sa nedalo nič robiť od nejakého 8. septembra pršalo do konca, či do konca, do začiatku oktobra čiže tá všetká práca sa nám nakomulovala do, do teraz preto vlastne aj nebola moc aktivita, lebo človek fakt robil od 6. do nejakej 8. a 9. v kľude a potom už dá, ako to necítil. Čo, dobre? Dobre. Samozrejme, vy sa môžete do komentárov pochváliť, či už máte posiate, či už koľko ste toho posiali, <coughs> ako ste posiali, či sa dobre sialo. Kľudne si s vami rád popíšem, samozrejme aj na Instagrame neokmietnem, o, Teraz mám dosť takých felákov na Instagrame. Či už... O, El Dani? Presne meno, neviem. Asi David si myslím. O, sa volá tiež chalan, čo má 162 ktorého vlastne či už doma gazduje alebo vlastne robí aj služby potom e, samozrejme radím takisto e, pozdravujem to sluchávanie, čo mi hodne píšu alebo aspoň napíšu s ja mi si hodne e, rád vám kľudne netreba sa hambiť každý je len človek, takže e, každý mi môže napísať teraz ideme zrobiť to, že nahadíme no, to, to. Pisujemy stówak. Tak, potichy, potichy. Poti, potichy. Tak, krásnie. Teraz zdimy Tak. Ale poczekaj, my to zrobimy najpierw takto, wyrovnamy, ale nie. rozmýšľam, ako to zrobiť. Potiahneme trošku. Takto. Teraz vyhneme. Vyhneme sejačku. Súdneme. Vyhneme značkovač tento do hora, Nie buchniemy do stóp. takto sa snažil som rozpracovať aj predtým stĺpak. Ako vravím. Len ide o to, že predtým mi to všetko zrobilo sa na koľajový riadok. Teraz pokračujeme druhý, čiže ideme koľajové riadky teraz zrobiť. Tu vám ukážem vlastne rozdiel medzi zemiakami, ktoré vidíte, že je pekne pripravená voda a teraz vlastne ráno robeným rozdiskovaním jačmeného, ó, jač, nie jačmeného, ovseného ó, ani by sme nemohli povedať strniska, ale celkovo vlastne by sme mohli povedať, že ovsa z hľadiska toho, že ó, bol tu vlastne ovos, ktorý bol zmarazený iba diskami ó, a teraz vlastne bol na druhýkrát kres jak ako medzipodina, by sme to tak mohli nazvať že vám ukážem vlastne rozdiel medzi rozpracovaním pôdy. Musím povedať, že vlastne tými diskami to veľmi pekne ide. To rozpracovanie tej pôdy, čiže... Ono by pasoval na tie značkovače. By pasoval vlastne nejaký ten potenciometer. Z hľadiska toho, že teraz keď pracujem na nejakých tých vyšších tačka nejakých tých 1500 až 1700 tak dosť prudko reaguje tá hydraulika, to znamená, že by tam nejaké to škrtidlo by mohlo byť, Keď sa človek vôbec nenahneval, lebo potom to zbytočne tak silovo ide, vystrelí to tak. Tu vlastne vidíte rozdiel, tu je zemiakové, do predpodina boli zemiaky, tu je medzipodina vlastne ovos, čiže takto nejaký vypadá ten rozdiel. to ešte vidno, ako je mokrejšie zlpaker valca, celkom aj kopkal prikúrime si, bo začína byť chladno a oh, tatkovi by, by sme to mohli povedať <laughs> dobre, myslím si že už z tohto videli, že ako to prebieha, ešte môžeme zísť dole teraz a o, typujem, že sa pôjdeme aj tak nasypať, takže uvidíme sa pri ďalšom zetbodu.